Milé kolegyne, vážení kolegovia, ja nebudem ani osobný, budem sa snažiť byť vecný. A týmto aj zhodnotím, prečo sme zahlasovali za otvorenie tejto schôdze. Lebo o týchto veciach treba hovoriť. Treba hovoriť aj o tom, čo bolo predtým, a treba hovoriť aj o tom, čo je teraz. Ja som za elementárnu spravodlivosť a vždy budem hovoriť, že treba, aby sme merali vždy jedným metrom. Keď niečo vyčítame smerákom, tak nezakrývajme si oči, keď to isté sa deje za nás. A buďme korektní voči ľuďom. Merajme jedným metrom. Ešte raz upozorňujem aj všetkých koaličných partnerov. Keď raz niečo vyčítam minulosti, nesmiem dopustiť, aby sa to konalo aj za nás. Ja sa nechcem hanbiť za toto štvoročné obdobie, že keď raz skončí, tak niekto bude takto tu stáť a bude kričať na nás, čo sme dopustili. A preto som to aj otvoril, alebo dovolil, alebo našimi hlasmi pomohol otvoriť túto schôdzu, aby sa o tom hovorilo. Nemôžeme mlčať, musíme o tom hovoriť. Nesmieme to zneužívať, nemali by sme osobne napadať nikoho, ale mali by sme tie veci pomenovať. A keď je niečo zlé, tak to opraviť. My sme ako hnutie Sme rodina vždy hovorili, nesmieme dopustiť, aby v minulosti, a v minulosti aj si za tým stojím, tu na niektorí ľudia zneužívali túto políciu. Ja som osobne sám bol poškodený. Nebol poškodený len Kiska, alebo len Matovič, ale aj Kolár. Bol som vypovedať na polícii kvôli tomu, lebo som bol poškodený. Čiže ja mám právo tu stáť a rozprávať. Ja by som mal prvý tu stáť a kričať na Smer. Ale ja nebudem kričať na Smer. Ja sa chcem pozerať do vlastných radov. Ja sa chcem pozerať to, čo my teraz robíme. My sme tu preto, aby sme napravili to, čo robili oni. Ale nemôžeme to napravať tak, že budeme robiť to isté, možno ešte horšie. V žiadnom prípade. Poďme napadať veci, ktoré boli zlé. Keď sú dôkazy, tak poďme ich pozatvárať, ale robme to zákonnou cestou. A pokiaľ to nerobíme zákonnou cestou, tak je to nezákonné a nemôžete chcieť napraviť skrivodlivosti alebo napraviť spravodlivosť nespravodlivosťou. Nespravodlivosťou a nedodržaním zákona, trestného poriadku a trestného zákona. To nie je možné. A to, čo teraz sa v poslednej dobe dostáva von na verejnosť, to sú tak závažné obvinenia, že nemôžeme si pred tým zatvárať oči. Keď z večera do rána z Borgulu, poslanca Borgulu, urobili svedka obvineného, tak došlo 1000 novinárov, písali o tom neviem koľko. A keď tu my počúvame tak závažné veci, ktoré sú jasne dôkazne podložené, sú legálnym spôsobom na základe rozhodnutia sudcov získané, tak všetci si zatvárame oči nad tým. Potom, kde žijeme pre Boha živého, tak nemôžeme my mať dve spravodlivosti, že keď to robili oni, tak sú zlí, a keď to robíme my, tak sa to nás to netýka. No týka sa nás to. A ja nechcem, aby som sa raz hanbil za toto obdobie, že som to dopustil. Ja nebudem napadať teraz konkrétnych ľudí. Teraz nebudem ani hovoriť ani o špeciálnej prokuratúre, nebudem hovoriť o nikom. Ja len hovorím, že dodržujme trestný poriadok, dodržujme zákon, nenadužívajme právo. Pokiaľ chceme byť spravodliví a chceme postihnúť a potrestať tých, čo v minulosti to robili, tak musíme byť sami čistí. Nemôžeme to robiť takýmto spôsobom. Mne je to veľmi ľúto, že to musím takto povedať. Ja nechcem, aby jedna skupina nejaká mafiánska vystriedala nejakú druhú skupinu mafiánsku, ktorá si tunak uzurpuje právo. Rozviazané ruky policajtom sme povedali, že to spravíme. Som rád, že majú policajti rozviazané ruky. Ale chcem upozorniť všetkých policajtov, že rozviazané ruky nie je samovola alebo svojvola. Nech si to uvedomia, lebo raz budú za to pikať. Ďakujem.